Takže čo ideme dneska rozoberať? Dneska chcem rozoberať preplácanie nadčasov. OK. Nechcem rozoberať, jak sa nariadujú nadčasy, koľko hodín v roku nadčasov, koľko je to v priemere za týždeň a tak ďalej. Nie je to. Iba preplácanie. Kedy ti môže nariadiť, ani to nechcem rozoberať, chcem iba, že preplácanie, lebo s týmto ľudia majú často problém. Čiže základné pravidlo pri odpracovaní nadčasu je, že sa ti má zaplatiť ten nadčas. To je základné pravidlo. Proste to má najvyššiu prioritu. Odpracujem nadčas, dostanem ho zaplatený. Jak ho dostanem zaplatený? Dostanem ho zaplatený mzdou za ten čas, čo som robil a príplatkom za nadčas, hej? A ten príplatok je najmenej 25% z priemerného zárobku a keď robíš rizikové práce, tak je to najmenej 35% z priemerného zárobku. To znamená, že keď sa bavíme, že to najmenej 25, najmenej 35, tak si vieš nejaké kolektívne zmluve alebo v pracovnej zmluve dohodnúť, že to bude aj viac. Čiže zákonník práce dáva nejaké minimum, ale môže sa dohodnúť aj viac. Častokrát sa to tak aj diferencuje, že napríklad, že do určitého počtu hodín je to 25%, nad určitý počet to môže byť viac, alebo keď sú to nadčasy v čase tvojho voľna, alebo v soboty, v nedele, tak je to väčší príplatok a tak ďalej, že ty to môžeš kadejak diferencovať, alebo si povedať, že na tie nariadené hodiny je to 25, na tie dobrovoľné to bude 35 a tak ďalej, alebo viac. Čiže nariadené a dobrovoľné ešte si teda povedzme? No, to je to, čo som nechcel riešiť v tomto videu, ale poviem to teda, že zamestnávateľ ti môže nariadiť maximálne 150 hodín nadčasov v roku a na ďalších 250 hodinách sa s tebou môže iba dohodnúť. Čiže je to iba s tvojím súhlasom. Áno, dobre, čiže keď odrobíš nadčas, máš ho mať zaplatený. To je primárne pravidlo. A čo to primárne pravidlo znamená ešte v praxi? To znamená, že keď odrobím nadčas a zamestnávateľ mi povie, dobre, a za to si vybereš náhradné voľno? Nie. Primárne ho mám mať zaplatené. Nie, že ty mi povieš ako zamestnávateľ, že si vyberiem náhradné voľno. Ja ako zamestnanec môžem sa tak rozhodnúť, hej? Presne. Čiže primárne pravidlo je nadčas je zaplatený a iba ak ja ako zamestnanec súhlasím, tak môžem si vybrať náhradné voľno. Ale teda súhlasí aj zamestnávateľ, samozrejme. Čiže je to po dohode so zamestnancom, to náhradné voľno. Takže nie je to tak, že lebo to často ľudia píšu, že my odrobíme nadčas a dávajú nám za to náhradné voľna. Ale ja ho nechcem to náhradné voľno, ale musím si ho vybrať, lebo tak mi nakázali. Tak to je protizákonné. Lebo zákon hovorí, že primárne zaplatiť a iba po dohode so zamestnancom, to znamená, že obidve strany musia súhlasiť, si vyberám náhradné voľno. A to chcem strašne, aby si ľudia zapamätali, že to takto funguje. No a čo keď ja ako zamestnanec súhlasím s tým, že si vyberiem náhradné voľno? Ako vlastne toto funguje, hej? Takže som sa ako keby zriekol preplatenia toho nadčasu, ale chcem náhradné voľno za to. A vlastne, aj keď si vyberáš náhradné voľno, stále musíš mať zaplatený ten čas, ktorý si odrobila ako nadčas, tou normálnou svojou mzdou, ale keď si vyberáš náhradné voľno, tak nedostaneš ten 25% príplatok. Čiže buď to máš zaplatené mzdou plus príplatok, alebo to máš zaplatené iba mzdou, ale keď si potom vyberieš náhradné voľno, tak ten príplatok ti nepatrí. Chápeš, napríklad keď máš hodinovku 5 eur a odrobíš, neviem, 5 hodín navyše, tak tých 5 eur za tých 5 hodín dostaneš, ale nedostaneš ten 25% príplatok, ak si vybrala náhradné voľno. Dobre, skúsim to povedať ja svojimi slovami, že odpracovala som 8 hodín nadčasov. A poviem, že nechcem to preplatiť. Keby som to dostala preplatené, tak je to 8 hodín preplatených plus 25% navyše minimálne. A ja poviem, že chcem náhradné voľno, to znamená, že chcem si vybrať jeden deň voľna za 8-hodinový pracovný deň. Tak to znamená, že budem mať to voľno a budem ho mať preplatené nie ako nadčas to voľno, ale normálnou sadzbou, čiže normálna hodinovka, tak? Áno, ale trošku si preskočila, lebo vlastne ale tak si to povedzme, že teraz máme aký mesiac? August 25. To znamená, že ty odrobíš v auguste 8 hodín navyše ako nadčas, a povie si, že v septembri si tých 8 hodín vyberiem ako náhradné voľno. Že tak sme sa so zamestnávateľom dohodli, že v septembri aj 25. alebo koľkého si vymýšľam, si to vyberieš ako náhradné voľno. A teraz je otázka, že kedy to náhradné voľno dostaneš zaplatené. Respektíve ten nadčas. Lebo ty by si ho primárne mala dostať zaplatený za august. Ty si 8 hodín odrobila navyše v auguste, tak tých 8 hodín dostaneš za augustovú výplatu v septembrovej výplatnej páske zaplatených. Ale zase môžeš sa dohodnúť so zamestnávateľom, že keď si budeš vyberať to náhradné voľno, že potom sa ti tam mzda zúčtuješ počas náhradného voľna, aby ti vlastne neklesla mzda v septembri, keď si vyberieš náhradné voľno. Lebo
keď odrobíš nadčas teraz v auguste, dostaneš väčšiu výplatu za august, pretože nadčas bol urobený teraz. Hej. A keď si vyberieš náhradné voľno v septembri, tak to náhradné voľno vlastne nedostávaš zaplatené a tým pádom ti trošku klesne výplata. Takže sa vieš dohodnúť, že tá mzda z augusta sa ti presunie na to náhradné voľno, aby ti neklesala mzda. To znamená, že za august ju neuvidíš vo výplatnej páske, ale za september, v oktobri to náhradné voľno budeš mať zaplatené, ako keby si ho odpracovala. Hej? A na tom sa tiež treba dohodnúť. A teraz ale, jak fungujú tie dohody na náhradnom voľne? To znamená, že ja si poviem, dobre, nechcem mať zaplatený nadčas, ja chcem náhradné voľno, alebo súhlasím, pán zamestnávateľ, že sa môžeme dohodnúť na náhradnom voľne. Takže vlastne musíš urobiť dve dohody. Musíš sa najprv dohodnúť na tom, že či budeš vôbec čerpať náhradné voľno, že namiesto príplatku, to je prvá dohoda. Dohodli sme sa, že dobre, nebudeme to riešiť príplatkom, ale náhradným voľnom. A druhá dohoda je, že kedy to náhradné voľno bude. Čiže vlastne, či vôbec bude, či sa to bude riešiť náhradným voľnom a termín toho náhradného voľna. Hej, si musíte spolu dohodnúť. Ak si dohodnete len, že bude náhradné voľno a nedohodnete si ten termín, tak to znamená pre zamestnávateľa povinnosť, že to náhradné voľno ti musí dať do 4 kalendárnych mesiacov, ktoré nasledujú po mesiaci, kedy si ten nadčas odrobila. Čiže ak bol nadčas august, tak v rámci septembra, októbra, novembra a decembra týchto 4 mesiacov ho musím čerpať. Áno, ti ho musí dať. Ak ste sa nedohodli na termíne, tak ti ho musí niekedy do 4 mesiacov dať. Hej? Na tvoju žiadosť asi nie, kedy on povie. Nie, keď sa nedohodnete na termíne, tak je to, kedy on povie. Okay. Lebo ste sa nedohodli na termín. Vy ste sa len dohodli, že bude náhradné voľno, ale povedali ste si kedy. Keď ste si povedali kedy, tak platí ten termín kedy. Keď si nepoviete kedy, on to musí robiť do 4 mesiacov. Čiže to je s dovolenkou, že ti určí. Určite vtedy on. No a čo sa stane, ak ste si dohodli termín a on ti to náhradné voľno vlastne nedá? Môže sa to stať, že zamestnávateľ zrazu zmení názor a nedá ti to náhradné voľno, alebo ste si nedohodli termín, iba ste si dohodli, že bude náhradné voľno a on ti ho do 4 mesiacov nedal. Čo sa potom stane? Podľa mňa ti musí to preplatiť ako ten nadčas. Presne. Aj s tým príplatkom. Musí ti dať aj ten najmenej 25% príplatok alebo najmenej 35%, ak robíš rizikové práce. No a ešte si povedzme, že koľko toho náhradného voľna sa dáva. Dáva sa toľko náhradného voľna, koľko si odpracovala nadčasu, ak sme sa dohodli na náhradnom voľne. Čiže 1 hodina nadčasu rovná sa 1 hodina náhradného voľna. Nie je také, že 1 hodina nadčasu a pol hodiny náhradného voľna. To tiež niektorí zamestnávateľia robia. Áno, že odrobíš 8 hodín nadčasu a 4 hodiny on ti dá náhradného voľna. Ale to je úplné okradanie. No to je okradanie. Dá sa to kombinovať. Môžeš povedať, že urobil som 8 hodín nadčasu, 4 hodiny mi zaplať aj s tým príplatkom a 4 hodiny si vyberiem ako náhradné voľna. To sa dá. Čiže to znamená, že ak ja som napríklad 8 hodín odrobil a on mi dal len 4 hodiny náhradného voľna, tie zvyšné 4 hodiny mi musí zaplatiť s tým nadčasovým príplatkom. No a ešte chcem povedať, že sú výnimky pre dve skupiny zamestnancov, s ktorými je možno dohodnúť, že nadčasy do tých 150 nariadených hodín sú už zohľadnené vo výške mzdy. Lebo sa stáva, že dávajú ľuďom, zamestnávateľia do zmluvy, úplne bežným ľuďom, radovým zamestnancom, ktorí nerobia nejaké špeciálne práce, nejaké manažerské a tak im tam dávajú klauzulu, že súčasťou mzdy sú aj nadčasy. Áno, že vo výške vašej mzdy je už aj dohodnutá práca za nadčas, alebo niečo také, alebo zohľadnená práca na čas. A potom to vlastne znamená, že on od teba môže chcieť nadčas do 150 hodín a nič ti za to nezaplatí, lebo v tvojej výške mzdy to už je ako keby zohľadnené. Hej? No, ale to takto nefunguje. Sú to dve skupiny zamestnancov, s ktorými toto môžeš dohodnúť. Nemôžeš to dohodnúť s hocikým a hocik to má v zmluve a potom sa tvária, že im nemusia preplácať nadčasy. Takže, ktoré sú to tie dve skupiny? Máš štatutárny orgán, nejaké predstavenstvo, konateľa a tak ďalej a pod ním je nejaký vedúci zamestnanec alebo manažer v priamej riadiacej pôsobnosti pod tým štatutárnym orgánom. Prvá línia pod ním. Tak s tými toto môžeš dohodnúť, tých 150 hodín, že tam bude zohľadnených v tej výške mzdy, tých nadčasov. A ešte pod nimi, čo sú ľudia. Hej? Čiže tieto najvyššie dve úrovne riadenia pod štatutárnym orgánom, s nimi to môžeš dohodnúť. Hej, že napríklad je predstavenstvo, pod ním je generálny riaditeľ, napríklad, tak tento môže mať v zmluve a potom tí najvyšší manažeri, ktorí priamo podliehajú generálnemu riaditeľovi. Áno, že sú napríklad nejakí divízni riaditeľia, alebo nejaké, v štruktúre, tie riadiace. Tie firmy majú štruktúry a v tom diagrame je to vidno. Čiže buď podliehaš
štatutárnemu orgánu, jedna línia, druhá línia, alebo podliehaš členovi štatutárneho orgánu, že nemusíš sa zodpovedať predstavenstvu ako celku, ale možno členovi predstavenstva. Hej? Takže sú to dve riadiace línie pod nimi. To je jedna skupina zamestnancov, s ktorými môžeš dohodnúť tých 150 hodín. Na časov už budú zohľadnené vo výške mzdy. A potom máš druhú skupinu zamestnancov, a to sú zamestnanci, ktorí robia koncepčné, systémové, tvorivé práce alebo riadia, koordinujú, organizujú akože zložité procesy. Takže to sú takí projektoví manažéri alebo manažéri, ktorí naozaj nie je nejaký team leader, ktorý riadi nejaký mini tým a neriadi zložité procesy, ale niekto, kto riadi naozaj zložité procesy. Lebo tam sa tak predpokladá, že ten človek to manažuje, drivuje, on nemá úplne pevne stanovený pracovný čas v takom duchu, že ja len od vtedy do vtedy on dvíha telefóny hoci kedy, chodí po meetingoch a tak ďalej. Aj sa očakáva, že nad tým rozmýšľa neustále. Až nad tým rozmýšľa neustále, že proste vyrieši veci, tak tam sa ráta, že s ním to môžeme už dohodnúť v tej mzde. A čo to vlastne ale znamená v praxi? V praxi to znamená, že tá mzda musí to naozaj zohľadniť, čiže musí byť navýšená. Ak by tam bol porovnateľný zamestnanec, ktorý robí porovnateľné veci a nemá zohľadnené tie nadčasy v tej mzde, tak ten, čo to tam má dohodnuté, musí mať tú mzdu reálne vyššiu. Čiže tá výška mzdy tomu musí aj zodpovedať nejako. A potom takémuto človeku v rámci tých 150 hodín vlastne teda nepatrí ani dosiahnutá mzda za prácu na čas, ani ten mzdový príplatok, ani náhradné voľno, nič. On už vlastne to má dopredu zaplatené. Takto to treba vnímať. Ale to neznamená, že mu neevidujeme tú prácu na čas. My mu ju evidujeme, lebo proste my musíme, lebo to sa aj zo zákona musí sa všetok pracovný čas vrátane na časov evidovať a zároveň ty to potrebuješ sledovať, aby keď presiahne tých 150 hodín, tak potom už pre neho platí ten nový limit 250 hodín iba po dohode s ním. Takže tak. No. A po dohode s ním to znamená, že stále platí, že to má v tej mzde? Nie. Potom už nie. Už nad limit 150 hodín, už to dostáva aj preplatené, aj s príplatkom, prípadne po dohode náhradné voľno. A už ide v tom normálnom režime. Čiže zosumarizujeme si to, na čas má byť primárne zaplatený, najmenej 25%, najmenej 35%, ak ide o rizikové práce. Môžem sa dohodnúť na náhradnom voľne, ale to iba s môjim súhlasom, a respektíve so súhlasom zamestnávateľa, so súhlasom nás oboch. A vtedy to náhradné voľno jednak jednej a dostávame ho v termíne, ktorý sme si dohodli, alebo aspoň najneskôr do 4 mesiacov a to už určí od mesiaca, kedy sme to odpracovali. Áno, a to už určuje zamestnávateľ. Takže takto je to s preplacením na časov. A je posledná vec. Zamestnanci, ktorí pracujú vo verejnom záujme, že vo verejnej správe, tak tí majú inak nastavené tie príplatky. Oni to majú štedrejšie. Myslím, že tam je 30%, 60% v závislosti, že kedy robia. Čiže toto sa vyslovene týka iba zamestnancov, ktorí pracujú v súkromnej sfére.